Jedné legínky, hej? A potáz? Noha, čakať. Behom, bež, Držali hlavu schovanú. Kľaknem na kolienka, hlavičku schovám, ruky tu, ideme kotul. Rýpku dvíham a ruky dopredu. Šup, z vystretých nôh, hlavu schovám, hop, a dvíham. Kolená máme spojené, prilepiť kolená, aj tam lepidlo. Ručičky dáme bližšie, lakte k sebe a prilepíme ich o podložku. Pripravím, hlavu schovám, chytím za boky, prevrátim a krásny drep. A znova hore rýtka, hop, len toto. Super, položím a skús držať. Skús a teraz už je krásne. Nohami cup, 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 cup. Jedna noha hore, druhá. Výborne. Zatlieskajte si.